Čo povedať? Ja si myslím, že dnešné nastavenie nášho mužstva bolo výborné. Od začiatku sme pracovali disciplinovane. Snažili sme sa zvládnuť prechodové fázy. Snažili sme sa využiť možná slabosť Trenčína. Do určitej miery sa nám to darilo. Myslím si, že veľmi dobre. Na druhej strane treba uznať kvalitu, ktorú určite Trenčín má, disponuje kvalitným mužstvom a o to viac ma teší, že my sa dokážeme takto skúseným hráčom vyrovnať a možno v niektorých fázach ich aj prečiť. Takže gratulujem mojim chlapcom k výkonu a ďakujem súperovi za dobrú hru. Takže v prvom rade gratulujem trénerovi súpera Týmu Žiliny k víťazstvu. My sme samozrejme sklamaní. Každú prehru berem na seba, pretože je to moja zodpovednosť ako trénera. Som však hrdý na svoj tým za výkon, ktorý podali proti tak kvalitnému súperovi, ako je Žilina. Ak sa mám pozrieť na zápas mojou analýzou, tak myslím si, že sme boli lepším tímom, boli sme dominantnejší, mali sme šance, všetko je však o výsledku a ten je lepší pre Žilinčanov. Jedna z vecí, ktorá mohla prehoroviť do tohto zápasu, bola je fakt, že sme mali o jeden deň voľna menej na prípravu, ale na to sa nebudem vyhovárať. Stretli sa dva týmy, ktoré hrajú podobným štýlom, dominantne, útočne. Ukázali sme to aj my dnes, takto chceme hrať. Musíme však nájsť kľúč, ako vyhrávať. Zatiaľ sa nám to nedarí. Myslím si však, že sme na dobrej ceste. Musíme ňou pokračovať, chceme sa rozvíjať a treba, aby sme sa poučili z chýb. Nie je podstatné, koľkokrát padnete, ale podstatné, koľkokrát vstanete. My ideme ďalej, sme na dobrej ceste a v tomto chceme pokračovať. Strelec rozhodujúceho gólu Aďoka Pralík, ako si ty videl zápas? Tak zápas bol vynikajúci, bol to vlastne hore-dole, to išlo sa stále. A ja si myslím, že sa musel divákom určite páčiť náš výkon a zaslúžené víťazstvo podľa mňa. Zápas mal tempo, ale za akými pokynmi ťa tréner posielal na ihrisko? Tak vlastne pokyny boli jednoznačne, rozhodný zápas. A to sa mi aj podarilo a za to som šťastný. Aj prvý ligový gól, čiže ešte aj víťazný, čiže o to viac som rád. Dali sme teda tým výkonom zabudnúť na Nitru z tvojho pohľadu? Tak ja si myslím, že tá Nitra to bolo také, že sa nám nevydali ten zápas, ale dneska sme si vlastne zaslúžili výhru a sme to aj sami, no vlastne sme hrali výborné.